Čaute, tu Jaro a v tomto videu si povieme niečo o implementovaní rozhraní a o dedení pri interfejsoch. Hej, tak ideme na to. Pozrime sa najprv na úsečku. Teraz som úsečku prerobil tak, že implementuje obidve rozhrania, a implementuje metódy z tých rozhraní, hej, a potom v štvorci dedím od úsečky. Hej, takže teraz štvorec preberá všetko, čo bolo v úsečke, ktorá implementovala tieto interfejsy. Takže tu, keď by som teraz chcel použiť štvorec, tak môžem pristupovať k vykresli sa a k to som, ktoré sú v úsečke. Poďme si to spustiť. Píše sa tu, že úsečka sa kreslí a som úsečka, ale ja som štvorec. Prečo to tak je? Lebo v štvorci som to extendol, teda som to zdedil, ale v úsečke som to zdedil tak, ako to je. Hej, takže presne takisto. Takže vypisuje to, úsečka sa kreslí, som úsečka. Takže tu môžeme to prepísať. Hej. Overridneme metódy. A teraz si beriem, ktoré metódy. Hej. Tuto mám, že budem prepisovať metódy v úsečke. Nechcem prepisovať teraz v objekte, z ktorého dedia všetky triedy. Ale ja chcem tieto dve. Takže toto som si teraz overridol. Ale tu vidíte, že super vykresli sa. Super znamená, že volám túto istú metódu, ale v vyššej triede vlastne, v tom otcovskej triede, hej, v úsečkách. Takže ja toto nechcem, ale budem to vypisovať štvorec sa kreslí a som štvorec. Dobre, teraz keď to tu... Čo som porobil? Tu som štvorec, štvorec sa kreslí, hej, paráda. Takže toto by sme mali. A čo si môžeme povedať je ešte, že sa dá aj dediť, ale aj implementovať. Hej, napríklad toto dáme, a nechám to tam, nedáme to preč. Toto dáme preč, tým pádom aj toto dáme preč. A teraz štvorec dedí od úsečky. Hej. Ale my tu chceme ešte, aby implementoval ešte aj to naše iObject info. Hej, teraz to implementujeme. Kto som? Som štvorec. Takže čo som teraz spravil, že som zdedil od úsečky a implementoval som iObject. Hej, úsečka implementuje iba grafický objekt, takže úsečka nemá prístup k metóde z objektu info, že kto som, hej. Ale štvorec to už má, lebo to extendol od úsečky a implementovali sa object info. Dobre, ďalej, čo môžeme ešte robiť je to, že vytvoríme si nový interfejs. iObject2. Teraz vytvoril som si interfejs, kde môžem implementovať, vlastne aj v interfejsi interfejs môže dediť od iných interfejsov. Takže dáme extends a budem dediť od grafický objekt. Hej, paráda. Teraz si možno vravíte, že veci si to nazval obidva a dedíš iba jeden interfejs. Ale pri interfejsoch je tu takýto figel, že môžem dediť od viacerých interfejsov. Pri triedách môžem dediť iba od jednej triedy. Takže dáme čiarku a napíšeme tam iObject info. A žiadna chyba. Takže tento interfejs dedí od týchto obidvoch interfejsov. Teraz v týchto našich triedách môžem napríklad implements, dáme tu iObj2. Čo mi tu píše chybu? Cannot resolve symbol iObj2. Nemám to naimportované. Takže iObj2 implementujem tam metódu south som úsečka. Teraz v podstate toto nepotrebujem, lebo úsečka implementuje obidva. Takže som vás zdedil od úsečky a mám tu všetko. Toto referencie, ktoré nepoužívam, zmažem.
Takže úsečka implementuje interfejs obidva, extenduje obidva tie interfejsy a môže samozrejme pridať ďalšie metódy. Dobre, to je všetko o dedeniach, takže napíšte dole do komentáru, či ste to pochopili. Dajte like na video, môžete ho zdieľať, môžete sa pripojiť, odoberať tento kanál, ak vás zaujímajú ďalšie videá. A v ďalšom videu si povieme niečo o využití operátoru instance of. Hej, a potom už prejdeme na polymorfizmus. Takže čaute, pri ďalšom videu. Ak ste vydržali až sem, tak vám poviem Božie slovo. Hej? A my vieme, že milujúcim Boha, povolaným podľa rady Božej, všetky veci slúžia na dobro. Lebo ktorých Boh vopred poznal, tých aj predurčil na podobu obrazu svojho syna, aby on bol prvorodený medzi mnohými bratmi. To je z Rímskym 8. kapitola 28 až 29. Kto by chcel viacej počuť o Bohu, tak si pozrite môj druhý kanál Jaro B. Čaute.